V dnešnom podcaste som sa rozprával s hypotekárnou špecialistkou Karin Gronovou zo spoločnosti Gepard Finance o hypotéke pre podnikateľov. Ahoj Karin. Ahoj. Keď som ťa oslovil s natáčaním podcastu, tak si teda povedal, že rada prídeš, ale povedala si aj, že máš veľa práce a že aktuálne ťa oslovuje hlavne veľa podnikateľov, ktorí plánujú kupovať tento rok nehnuteľnosť za súkromnú osobu a teda chceli by žiadať o hypotéku. Povedzme im na úvod, čomu by sa mali vyvarovať, aby hypotéku dostali v rámci svojich daňových priznaní. Sú niektoré veci, ktoré sú rovnaké, ktoré v podstate fungujú tých skoro celých 25 rokov, že naozaj predkladajú sa dokumenty bankám, z ktorých banka vychádza pri podnikateľoch, teda hovoríme o živnostníkoch a SROčkároch. A asi také tri oblasti sú také najdôležitejšie, by som povedala, keď som nad tým tak rozmýšľala, že čo poviem. Čo by mohlo byť rovnaké metodicky pre banky, to je napríklad, že dĺžka podnikania. To znamená, že podnikatelia, v podstate banka, klasický zamestnanec môže byť zamestnaný pol roka. Ale pri podnikateľských úveroch máme síce dve banky, ktoré akceptujú, že môže byť SROčka alebo živnosť založená len nejakých 6 mesiacov predchádzajúcom zdaňovacom období, keď používam úplne presnú vetu. Takže to znamená, že teraz by sme si mohli vypočítať príjem podnikateľa, ktorý si zakladal SRO alebo živnosť najneskôr minulý rok 1.7.2023. To znamená, že teraz máme január 2024, takže to znamená, že firma fungovala v minulom zdaňovacom období 6 mesiacov. Máme tu dve banky, ktoré takéto niečo akceptujú, ale väčšina bank akceptuje, respektíve požaduje minimálne povedzme 1 celý rok, alebo 18 mesiacov by fungovala firma, alebo živnosť dokonca 24 mesiacov. Takže už len tu na tejto úplne prvom bode už máme naozaj veľké rozdiely, čo sa týka akceptácie. Takže ja by som povedal, že keby si diváci zapamätali asi to najdôležitejšie, teda že aspoň rok, aby tá firma alebo ten živnostník podnikal. Že to je taká prvá informácia. Potom dôležité je, že by mal teda vykázať, alebo určite nevyhnutné, aby vykázal kladné daňové priznanie, to znamená zaplatil aspoň nejakú daň. Je síce jedna banka, ktorá akceptuje aj nejakú malú stratu, ale tiež by som sa radšej na to nespojila, pretože je to len jedna. A čo keď náhodou sú tam nejaké ďalšie atribúty, ktoré by práve mohli priťažiť to, že on je treba veľmi krátko, tá SROčka funguje alebo živnosť a ešte vykázal nejakú stratu, a tak môže to veľmi výrazne ovplyvniť to schvaľovanie a môže to viesť aj reálne k zamietnutiu. Takže tým pádom určite by som zase apelovala na to, teraz ma asi budú veľmi mať radi na ministerstvo financií, že budem vyzývať podnikateľov, aby platili dane. Takže platiť aspoň nejaké dane, pretože keď si predstavím to, že teraz mám povedzme ten január 2024 a idú mi podnikatelia teraz robiť hypotéku, tak ešte stále môžu doložiť daňové priznanie z roku 2022. To máme už rok staré údaje. Takže tým pádom, keď sa tá banka na to pozerá, takže vlastne máme ešte naďalej banka nevie, čo ste ten celý rok robili a ešte keby ste mali byť nejakej strate, keď minimálnej, takže naozaj je to veľmi dôležité, takže aby sa vykazoval aspoň ako taký zisk a netvrdím, že to musia byť nejaké veľké sumy. Dôležité je, že vykáže sa aspoň ani nie nula, ani v žiadnom prípade nie strata a doslova, že pár eur zisku. A potom sa príjem počíta z obratov vo väčšine bank, teda môže sa počítať aj z obratu živnostníka alebo SROčkára. Takže pri tých živnostníkoch je dôležitá na začiatku dĺžka podnikania a to, že aby som nebol v strate. Potom tu máme trošičku ešte SROčkárov, takú špeciálnu oblasť a tí trošku predkladajú viacej dokumentov, okrem toho daňového priznania predkladajú účtovnú závierku, respektíve už banky si vedia skontrolovať na verejnom portále účtovných závierok, sa dá pozrieť. Dneska už si dokáže pozrieť každý Slováka, jeho SROčku, pomaly z celého sveta, kdokoľvek, aj moju vlastnú. Hej? Takže naozaj dneska už tá banka má za veľa rokov dozadu veľa informácií, takže tým pádom si pozrie tú účtovnú závierku banka, čiže už sa nemusí nejako reálne dokladať, ale je to jeden teraz podkladov. No a v tej účtovnej závierke tam máme trošičku viacej takých zádrhelov, ktoré by mohli toho majiteľa tej SROčky očakávať. A to je, ja to môžem povedať zase veľmi zjednodušene, nemalo by tam byť žiadne mínusko. Teda, alebo rovno poviem, že nemôže tam byť žiadne mínusko.
hlavne nie som účtovník, musím rovno povedať, ale aj tak nechápem, že ako sa vôbec dokáže zaúčtovať záporné základné imanie a podobne. Takže určite sa vyvarovať, keďže si plánujem brať hypotéku, tak naozaj sa venovať tým číslam, ktoré tá účtovníčka v tom daňovom priznaní vyrobí. No a keďže napríklad, ako som teraz hovorila, že ešte teraz stále môžem dokladovať daňové priznanie z 22 a možno ešte keď sa to daňové priznanie z toho 22 podávalo, tak som ešte stále neočakával, že chcem robiť hypotéku, lebo ja ho v podstate viem použiť vyše roka. No a keď to zanedbám pri tom podaní daňového priznania, tak sa mi to môže kľudne vrátiť. O pol roka sa mi môže zmeniť situácia, že potrebujem riešiť bývanie a zrazu zistím, že aha, mám tam záporné základné imanie a podobne, takže alebo že som vykázal stratu, takže to je naozaj veľký problém. Možno, aby som zase nehovorila, že hľadať len tie mínuska, tak jedno jediné mínusko, včera som telefonovala mojej účtovničke, tak ma poučila, tak jedno jediné, to mám aj ja, otávam stále. A to som úplne nerozumela tomu, tak ma poučila. Je to nejaký 3. alebo 4. riadok od konca, je to, že nejaký výsledok hospodárskej hospodárenia z finančnej činnosti, také niečo. A to majú tam všetci mínuska, to vždy klienti volajú, že pani Gronová, ale ja tu jedno mínusko mám. Tak som zistila, že čo to je, tak to je vlastne v podstate všetky poplatky v bankách, nejaké úroky, keď som mal nejaké kreditné úroky, tak zase sa mi to spočítava, minusy, plusy, proste všetky prípadné vyslovene náklady alebo zisky z finančnej činnosti. Takže tamto je asi jediné mínusko, ktoré môže byť v účtovnej závierke. A potom ešte teda by som ten môj prvý príhovor, ešte tú prvú nával informácií uzavrela. Ešte jedna drobná oblasť je dôležitá a to je nerozdelená strata. V účtovnej závierke je to veľmi dobre vidno. Na to si treba dávať naozaj veľký pozor. Môže sa stať, že podnikateľ vykáže zisk a má tam nerozdelenú stratu z predchádzajúcich období. Je to tam veľmi vidno pekne v tej účtovnej závierke. A ešte aj to, že, jak som hovoril, že existuje ten verejný register účtovných závierok, takže banka si kľudne môže pozrieť aj 3-4 roky dozadu. Podnikateľ teraz vidí, že každý rok išiel do straty a teraz chce hypotéku a vykáže si zisk. Veľmi reálne sa môže stať, že tá hypotéka bude zamietnutá. Takže strata, zase ma účtovníčka poučila, z roku 2020 prišla nejaká novelizácia, tak sa dá rozpúšťať 5 rokov. Takže naozaj treba sa pripravovať na to, myslieť na to, že to daňové priznanie alebo tie údaje toho podnikateľa sa dajú použiť dlhé obdobie a teraz si niečo uľahčím, čo teda, že vykážem si tú stratu, aby som nemusel platiť nejaké dane a potom zrazu budem chcieť riešiť hypotéku a už mám s tým problém. Takže naozaj veľmi veľa ľudí vôbec sa do tých daňových priznaní svojich nepozerá, vôbec netuší, čo tam má a potom zrazu treba ide teraz použiť to daňové priznanie a teraz to už aj zabudol niekde pred pol rokom, pred 3 rokom, že to bolo podané a teraz zrazu nájdeme takéto veci a už sa to nedá opraviť. Takže treba sa trošku tomu venovať. Tie straty ak ich tam mám, tak ich sa dajú rozpúšťať postupne. Takže treba sa tomu venovať oproti nejakomu nerozdelenému zisku sa to dá urobiť zápočet pekne, tak treba účtovníčku to požiadať, aby takéto veci robila, aby ten príjem naozaj tá banka videla, že tá firma je zdravá. Čiže shrniem to, zjednoduším ešte, živnostníci, dĺžka hypotéky, dĺžka podnikania, stratu, aby nemal v daňovom priznaní a potom pri SROčkách teda ešte nejaké tie mínusky v tej účtovnej závierke, aby neboli žiadne. A tá strata z minulých období takisto nie. Takže to sú také akože tam dlhý príbeh na začiatok, asi také najdôležitejšie na začiatok, čo by sme o tej téme mohli povedať. Dobre, spomínala si teda to daňové priznanie z roku 2022, že z neho vychádzať. A keby teda chcel podnikateľ vychádzať z 2022 roku z daňového priznania, tak tento rok dokedy najneskôr vie z neho vychádzať? Dobrá otázka a veľmi veľa ľudí sú z toho prekvapených. Myslím, že sme takí Slováci, že väčšinou odkladáme veci, takže veľmi veľa ľudí si žiada o ten odklad. Napríklad aj moja účtovníčka veľakrát o to žiada, keď nestíha, ale viem, že už hypotéku mám a už nechcem ďalšiu, takže tým pádom nie je to viac menej jedno. Ale banky neakceptujú odklad. Aj keď na to je právny nárok v zákone, jednoducho banky neakceptujú odklad, to znamená do 31.3. musí mať podané daňové priznanie a zaplatenú daň. Respektíve, povedzme, keď chcem robiť hypotéku v apríli, už nemôžem uplatniť si daňové priznanie z 22, tak si spravím daňové priznanie v apríli. Hej? Takže v čase požiadania o hypotéku musí mať podané daňové priznanie a zaplatenú daň. Hej? Dobre, a keby sme teda nejak možno všeobecne povedali, akým spôsobom banky vedia ten príjem podnikateľa akceptovať, môžeme
kľudne začať živnostníkmi? Čo sú nejaké také štandardné formy akceptácie príjmu, ako to počítajú? Hej. No, jak som spomínal, že hypotéky sú na Slovensku približne 25 rokov a to obdobie bolo také, ja sama aj schvaľovala úvery, takže to trošku ovládam, aký bol ten názor, tak časom bol kedysi taký názor, že a tí podnikatelia sú takí, čo veľmi optimalizujú, neplatia dane a ja sama si pamätám ako bankový pracovník som sa dohadovala so schvaľovateľmi, keď proste bol taký všeobecný úzus, že a čo však on optimalizuje daňové priznanie, tak nech si šetrí, tak nemá nárok na hypotéku a podobne. Myslím, že toto už teraz nejak úplne až tak neplatí. Naozaj je veľmi veľa živnostníkov, SROčkárov, ktorí, ja si trúfnem povedať, že možno 30-40% mojich klientov takýto typ príjmu dokladujú pri žiadosti o hypotéku. To znamená, už banky si nemôžu až tak veľmi dovoliť proste sa tváriť, že táto skupina klientov neexistuje. Takže tým pádom pri tých živnostníkoch taký najzákladnejší spôsob výpočtu, teda si máme také, že dva druhy, teda ešte by som sa vrátila, že máme si dva druhy živnostníkov, to sú, čo si uplatňujú tie paušálne výdavky a čo majú klasické účtovníctvo, ako keby zjednodušené a jednoduché. Takže pri tých paušálnych výdavkoch sa najčastejšie máme tabuľku, myslím, že na nejakej druhej strane daňového priznania, tam je taký riadok, že podľa paragrafu tuším 6 o živnosti a máme tam napísanú nejakú sumu, nejaký obrat, povedzme 35 000, 47 000, 100 000, už aj miliónovú živnosť som mala, hej, teraz nedávno klient to mal obrat milión na živnosti. Takže z tohto obratu si potom nejakým percentom banka vypočítava ten príjem. To znamená, niektoré banky 10%, 20% a podobne z tohto zoberú ako príjem a deleno 12, aby sme dostali mesačný príjem. Takže toto je jeden asi najčastejší, lebo si myslím, že veľmi často klienti uplatňujú si paušálne výdavky, pretože naozaj drvá väčšina klientov majú paušálne výdavky pri živnosti a potom máme ale takúto menšiu skupinu, ktorí si naozaj riešia aj cez klasické výdavky, že účtujú normálne faktúry, si odkladajú všetko celý rok. Takže tam častokrát nám vychádza lepšie. Takisto môžu použiť ten vzorec, že z tržieb, že sa vypočítava tá hypotéka. Najčastejšie sa počíta, že ten čiastkový základ dane, to je taký ten prvý základ dane, ktorý mi tam vychádza, potom sa mi odrátajú odpočateľná položka na daňovníka, na manželku, na dieťa a tak, a potom dostávam ten základ dane, z ktorého sa mi vyrátáva daň. Takže ten prvý čiastkový základ dane mínus daň, ktorú reálne ide živnostník platiť, zase deleno 12. Čiže buď percento z obratu, alebo to je základ dane minus daň deleno 12. To je výpočet, ktorý hlavne ten základ dane minus daň deleno 12, to je v podstate vzorec, ktorý sa zaviedol pred tými 25 rokmi a veľmi, veľmi dlho sa používal len tento vzorec a teraz vlastne niekoľko rokov sa používa teda už aj tieto obraty a hlavne keď sa zaviedli paušálne výdavky. No a v tomto sú veľký rozdiel bank, že ktorá koľko percent z tých tržieb akceptuje. Veľmi dôležité teda potom si naozaj sa zveriť profesionálnemu poradcovi kvôli tomu, lebo naozaj zrovna tá vaša banka toho klienta teda nemusí mať práve tie podmienky, ktoré vyhovujú tomu klientovi a častokrát aj pri tých podnikateľoch jednoducho musia sa zmieriť, že veľakrát sú radi, že vyjde vôbec hypotéka z jednej banky. Takže tam veľakrát pri podnikateľoch nerobíme hypotéku podľa úrokovej sadzby, čo najlepšie podmienky, ale sme radi, že vôbec teraz z toho podnikania nejaká tá hypotéka vyjde. Takže tým pádom tie výpočty naozaj robím vždycky prehľad všetkých bank, aby sme vedeli, že teda ako tomuto klientovi to vychádza. No a pri SROčke asi teda najčastejšie, alebo respektíve asi jediný spôsob výpočtu je práve zase kolónka v účtovnej závierke. Myslím, že tržby z predaja tovarov a služieb sa to tuším volá, že to je tiež jednodušene povedané tržby alebo obrat tej SROčky a vlastne to je príjem, kde zase nejakým percentom, neviem, 20% treba z tohto zoberie banka a videli deleno 12. Takže to je tak zjednodušene povedané, že ako počítajú banky príjem. Jasné, takisto vlastne aj zisk z SROčky. To je druhá, áno, dobre, áno, to je jedna z možných, nie všetky banky akceptujú zisk z SROčky, tam je to zase úplne také ľubovoľné, to znamená zisk z SROčky sa myslí to, že som vykázal nejaký zisk za ten daný rok a tiež je tá variabilita, že musí byť, niektoré banky že chcú, aby ten zisk som si reálne poukázal ako podnikateľ na účet, niektorým to stačí len z účtovnej závierky, takže zase by sme tu rozprávali dlhé story, ale dá sa. Dokonca niektoré banky porobia nejaké priemery, povedzme jedna banka, že až 3 roky pozerajú zisk a spriemerujú to, že koľko bol ten zisk za tie 3 roky a to potom vydelia deleno 12, aby sme zase dostali ten mesačný príjem. Takže áno, aj ten rozdielny zisk
sa používa, ale musím povedať, že asi častejšie tie obraty z tržieb tej SROčky sa počítajú. Ešte pri SROčke vlastne dôležité, že aké percento podielu na vlastnom imaní na ten spoločník, ktorý žiada? Samozrejme, že v podstate nebavíme sa o nejakých veľkých SROčkách, aj bavíme sa kvázi ako keby taká náhrada, že dosť často býva ten postup, že najprv som zamestnanec, potom prechádzam na živnosť a potom prechádzam na SROčku, veď sa to stalo tiež. Takže z rôznych dôvodov, hej. Takže väčšinou sa bavíme o nejakých jednoosobových SROčkách, alebo treba z manželka majú SROčku, alebo na najvyššie nejakí dvaja spoločníci si založili tú firmu svoju a tam sa kontroluje podľa obchodného registra. Povedzme najčastejšie máme základné imanie, minimálne podľa zákona aj 5 000 eur, takže tam to vidno, že firma teda má to základné imanie 5 000 eur a jeden spoločník zaplatil 2 500, je to výslovne v obchodnom registri napísané, druhý zaplatil 2 500 takisto, to znamená, majú tú firmu 50/50. Nie je tu vôbec otázka, že kto má právo jednať za firmu, o tomto sa teraz nebavíme. Bavíme sa o tom, že vyslovene koľko percentuálne zaplatil, samozrejme môže to byť to, že niekto zaplatil len 10% a ten druhý spoločník zaplatil 40%. To znamená, že ten, kto zaplatil 10% z toho základného imania, tak ten má nárok kvázi, ako by patrí mu len 10% z toho zisku tej spoločnosti. To oplatí tých 40% z toho zisku. Má tam potom povedzme ďalšieho spoločníka, tretieho, aj ktorý zaplatil nejakú ďalšiu sumu, takže sú niektoré banky, ktoré neakceptujú takto, keď je tam viacero spoločníkov. Hej? Takže, ale vo väčšine prípadov máme druhú väčšinu prípadov, keď sa bavíme o takýchto typoch klientov, že sú to jednoosobové SROčky, takže nebýva s tým nejaký problém, tak vlastne je to celý ten zisk, tie tržby sú celé toho jedného človeka, je pravda, všetky to kontrolujem. Že prvé, keď mi niekto povie ičo, tak idem do obchodného registra a pozriem si teda, že koľko je tam spoločníkov a kto koľko zaplatil. Hej. Lebo keď tam je aj viacero spoločníkov, tak už viem, že to už môže mať v niektorej banke problém, že už to akceptovať nebude, keď je tam viacero spoločníkov. Keby sme teda chceli ešte povedať podnikateľom, a dáme tomu nejaké neštandardné akceptácie príjmov, čo sa týka tržieb, či živnostníkov alebo SROčky, tak na nejaké maximum percentuálne sa vedia dostať? Hej, tiež to také zase sa to tak nejako... Toto sú veci, určite je fajn, teraz si to povieme, len treba povedať, že nie je to dogma, že nie je to pravidlom, je to metodika interná banky a naozaj sa bežne stáva, že sa tie metodiky bank kľudne niekoľkokrát do roka zmenia. Takže keď sa teraz niečo povieme, tak sa kľudne môže stať, že o pol roka, o mesiac, zajtra to môže byť zmenené. Takže aj to je napríklad to vidno, ako je to citlivá téma, čo sa týka toho názoru, toho risk managementu tej jednotlivej banky. Dokonca ešte, keď môžem trošičku jemne jednu vetu bokom, že ešte aj korona to veľmi sprísnila, že začali sa zrazu banky veľmi sektorovať. Hej. Do tej doby ja ako schvaľovateľ kedysi veľmi dávno vedela som, že sú niektoré sektory, ktoré banky nepovedali oficiálne, ale pozerali sa na to podnikateľa kritickejšie, ale teraz naozaj to bolo veľmi vypuklé a doslova aj niektoré, keď sa pýtaš na nejaké tie maxima, povedzme, máme tu banku, ktorá vie aj 60% povedzme dať, ale tiež to má, že vybrané sektory a podobne, aj jedna z veľkých bank, takisto, hej, sa nám to pozerá, že vyslovene majú kódy, takisto je to v účtovnej závierke na začiatku, alebo v daňovom, myslím, že aj daňovom aj v účtovnej závierke, kód NACE. To je národná identifikácia nejakých firiem, tam sú nejaké kódy, a ktoré vlastne presne znamenajú to, že v akej oblasti ten podnikateľ podniká. Takže veľakrát má aj v obchodnom registri má 30 činností, ktoré sú veľakrát úplne rozstĺiené hore-dole. No a vyberá to v podstate účtovník, je to viac menej len kvôli štatistickému úradu. Takže aj pred tým podaním daňového priznania momentálne už aj takéto veci sledujem. A keď vidím, samozrejme nemôžem si vymyslieť, že keď, som stavbár, tak si tam dám IT sektor, pokiaľ ho nemám v tom obchodnom registri. Hej. Takže pokiaľ ho tam mám, tak ako je pravda, myslím, že nebudem tu úplne nejako hovoriť až takú veľmi tajnú vec. Dneska naozaj ten IT sektor je veľmi, veľmi žiadaný, takže naozaj tam tá zamestnanosť a tá riziko, že by ten podnikateľ nezarobil, je minimálna, takže to tam majú radi. Takže ako náhle ešte mám možnosť ovplyvniť to daňové priznanie pred tým podaním do klienta, tak sa pozerám už napríklad na ten kód NACE. Hej. Takže toto je také dosť dôležité. No a jak už spomínate percentá, máme tu aj banku, ktorá akceptuje 50-55% z tržieb, ale dosť veľa, hlavne tých menších bank, máme teda len 10%. Štandard bol, že sa rátal ten príjem, ten základ dane minus daň, alebo 10% z tržieb. To bolo rokúce. Takže teraz možno, že zo 5 rokov dozadu už banky pristupujú k tomu, hlavne keď sa zaviedli paušálne výdavky, tak pristupujú k tomu, že sa zvyšujú tie objemy
tých percent, koľko dokážu akceptovať z tých tržieb. Pri tých SROčkách je to tak, že máme tu jednu banku, ktorá vie akceptovať aj 50% z tržieb, ale tam je to rádovo menej, že 10-20%. Máme tu banku, ktorá akceptuje 35% pri SROčke, takže nie je to tak veľa ako pri živnosti. Dobre, a teda veľa spoločníkov SROček má aj zamestnanecký príjem na tej istej SRO a vedia to skombinovať s tým príjmom z SROčky? Je to banka akceptuje? To je veľmi taká ožehavá otázka. Ja napríklad taký akože pololaik, účtovný, si poviem však, čo však ako zaplatím predsa daň z príjmu, keď si robím pre seba príjem zo svojej spoločnosti a však tým pádom by to malo byť v poriadku, že mi akceptujú aj tie tržby, aj ten príjem. Nie je to tak a tiež sú v tom rozdiely. Takže niektorá banka si povie teda buď vyrátame príjem z tržieb, alebo teda si zamestnaný u seba, tak vtedy to bude hypotéka ako klasický zamestnanec, lebo sa to overuje elektronicky v sociálnej poisťovni ten príjem. A máme aj banku, ktorá dokáže túto kombináciu urobiť, napríklad rozdelený zisk a pracovný pomer. Takže zase by sme tu išli do strašne veľa informácií. Takže áno, tá možnosť tu je. A preto zase sa treba poradiť a premyslieť to, že čo je výhodnejšie. Samozrejme, že keď by som sa chcel zamestnať vo svojej firme, tak zase musím byť teda aspoň toho pol roka zamestnaný, aby mi to akceptovalo. A keď sa zase potom pozrie schvaľovateľ na tú spoločnosť a bude v strate, tak je to problém. Takže potom takéto príjem určite banka nebude. Aj keď to nepovie oficiálne, alebo nie je to oficiálne zakázané v metodike, ale keď už tá firma je v mínuse, tak v podstate je v strate a ako chcem dokladovať to, že jednoducho proste ten príjem bude dostatočný na to, aby teda bola tá hypotéka schvaľovaná. Je to nevýhoda. Pri tých zamestnancoch je pravda, že sa na to nikto nepozerá. Že proste si zamestnaný, kľudne, nemusíš byť o mesiac zamestnaný. Tí živnostníci, SROčkári idú na trh s oveľa dlhšími časovými údajmi a tie banky si ich vedia oveľa ľahšie pozrieť a vidia oveľa dlhšie obdobie, ako sa tá spoločnosť, hlavne pri SROčkách, keďže tie registre sú účelných závierok sú verejné, takže keď treba firma funguje 5 rokov, tak proste tam majú 5 rokov krásne údaje úplne presne, ako spoločnosť existuje. Hej. Takže tým pádom trošičku je to taká nevýhoda pri tých podnikateľov, že idú oveľa väčším množstvom údajov na trh pri tom schvaľovaní ako tí klasickí zamestnanci. Takže tá možnosť kombinácie tu je, ale vo väčšine bank buď si vyberiem zo zisku, z tržby alebo zo zamestnania. Hej. Dobre, a tým teda, že je to špecifické dokladovanie príjmu podnikateľov, a majú nejaké horšie podmienky kvôli tomu v bankách? Ja si to nemyslím, už teraz si to nemyslím. Možno keby sme sa bavili 10 rokov dozadu, tak poviem, že áno. Ešte som sa stretávala občas takými názormi, že si niekto myslí, že keď je niekto podnikateľ, tak je podvodník. Hej, tak to už asi, myslím, že to už táto spoločnosť sa už asi trošičku posunula ďalej. Takže nemyslím si, ani nikde som ešte nezachytila vo svojej praxi, že ako náhle je živnostník, tak dostáva horšiu nejakú maržu, prirážku banky, dostáva horšiu rokovú sadzbu. To si myslím, že tak nefunguje. Môže sa zdať byť, že môžu niektorí mať horšie podmienky práve kvôli tomu, čo som hovorila, že odhaľujú sa oveľa dlhšie obdobie tie informácie o príjmoch a podobne, takže ten schvaľovateľ je mu v podstate jedno, či tá banka poskytne tú hypotéku alebo nie. On je platený za kvalitu toho svojho portfólia, takže on sa v tom bude hrabať a jemu nebude nikto hovoriť, ako má hypotéku schvaľovať. Takže on proste, keď má prístup k informáciám a niečo sa mu zdá nejaká, povedzme, že krátko firma funguje, no tak bude hľadať ďalšie nejaké informácie. Alebo je tam tá strata z predchádzajúcich období a teraz zrazu vykáže, že plus, tak veľmi jednoducho si pozrie ten schvaľovateľ tú účtovnú závierku ešte za predchádzajúce obdobie, aha, tak on tu je 5 rokov v strate a teraz kvôli čomu je v zisku a kedy a nebude zase na budúci rok v strate, takže je to také ožehavé toto ako pri tých podnikateľoch. Takže nemyslím si, že a priori dostávajú horšiu rokovú sadzbu, ale môže to byť práve kvôli tomu, že je to za dlhé obdobie, si banka vie pozrieť toho klienta. Či o tom ten klient vie alebo nevie, hej, proste, lebo sú to prístupné informácie verejné. A okrem teda daňového priznania nejaké účtovnej závierky, čo ešte všetko podnikateľ musí zdokladovať k tomu príjmu? Je zase tiež trošku náročnejšie. To môže byť možno, že nejaké 3, 4, možno už aj 5 rokov trošku to obdobie tej koronovej sa nám to tak zlialo dohromady, takže niekedy už v hlave, keď rozmýšľam, že kedy sa veci menili, tak niekedy už mám trošku s tým problém, ale vlastne prišlo nariadenie Národnej banky Slovenska, ktoré vlastne prikázalo bankám, aby kontrolovali tú takzvanú, fakt asi nenájdem ani lepší výraz, že pokračujúcu podnikateľskú činnosť, to tak nazvala to Národná banka. To znamená, že keď sme si hovorili na začiatku, že ešte dneska môžem v januári 24 v pohode použiť daňové priznanie z 22, už tu mám rok staré údaje.
Ako má to tú logiku, ja nie vždy so všetkým súhlasím, keď sa niečo pritvrdzuje, ale dobre, toto sú jedné veci, ktoré logiku majú. Takže ešte povedzme 5 rokov dozadu som kľudne predložil do 31. marca daňové priznanie z 22 a banka vyrátavala len z toho daňového priznania. Vôbec vlastne nevedela, čo ten podnikateľ robil ten rok a 3 mesiace. Hej? Takže dneska musím dokladovať tzv. Pokračujúcu podnikateľskú činnosť a dokladuje sa buď nejakým výpismi z účtu alebo faktúrami. Tu upozorňujem na to, že už aj teraz som zrovna minulý týždeň riešila takú zložitejšiu hypotéku, kde jednoducho banka, jedna z veľkých, keďže sa predkladali nejaké výpisy, tak mal tam také, že 2 mesiace nemal nič, potom mal veľký obrad a potom zase treba 2-3 mesiace nemal nič, že zase potom nejaký veľký obrad a chceli to zamietnúť. Aj prišlo im také, že ja myslím, čo je na tom však, ako preto som podnikateľ, nie som zamestnanec a nemusím mať predsa každý mesiac rovnaký ten príjem, ale proste bolo im povedať, že oni si to tak predstavujú a musela som naozaj veľmi sa rozprávať s klientom a vysvetľovať si, a aby som to tomu schvaľovateľovi naozaj vysvetlila, že z akého dôvodu má proste takéto tržby ten podnikateľ. Takže zase keď si bude niekto myslieť, že ešte teoreticky ešte by si vedel nahnať v úvodzovkách, nahnať nejaké tržby v decembri aj z minulého roku, aby mohol tú pokračujúcu podnikateľskú činnosť dokladovať a treba celý rok tam nemal nič, tak zbytočne si urobí zbytočne len starosti. Takže treba to tak, akože naozaj, keď je to normálna, reálne funkčná firma, tak je fakt pravda, že nie je inak dôvod, aby pol roka nič nerobila a potom zase niečo robila. Takže nejaký ten argument som zobrala, ale neberiem argument banky v tom, že by mal mať približne rovnaké obraty aj ako. No a to je ešte také ožahavé v tom, že ja neviem, treba som za 22 vykázal obrat povedzme 50 000, hej, a teraz vykážem povedzme za 23 v tým pokračujúce podnikateľské činnosti, dokladujem nejaké tie výpisy alebo faktúry a zrazu mám povedzme obrat 35 000. Hej. A toto je veľmi tiež nebezpečné. A čo sa stane? Banka nezníži ten príjem, že teraz už mám len 35 000 príjem, ale veľmi reálne tú hypotéku zamietne. Pretože jednoducho ona musí vyrátavať z podaného daňového priznania príjem, a keďže sa tá pokračujúca podnikateľská činnosť nepotvrdila, tak ona jednoducho to daňové priznanie podané znižovať nebude. Takže toto asi najväčší problém, ktorý z toho vyvstal. To znamená, že napríklad teraz som tiež, zrovna sa teraz bude podávať daňové priznanie a tiež klient chcel robiť v októbri hypotéku a naozaj mal reálny pokles tržieb. Predchádzajúci rok mal krásny, teraz mal pokles, proste to je jedno z nejakých príčin. Tak vlastne v podstate je možné to urobiť tak, že som ho vyslovene naozaj musel veľmi tvrdo presviečať. Je koniec roka, november, december prešiel veľmi rýchlo, teraz už sa to daňové priznanie podalo, takže vlastne podá si daňové priznanie a tam už sa potom vyrátava ten príjem z toho daňového priznania 23. Nedokladuje sa tá pokračujúca podnikateľská činnosť a tým pádom v podstate už banka síce vidí v minulosti v tej účtovnej závierke, že predtým mal obrat 50 a teraz len 35, ale vyrátava príjem z 35 000, keď mi to na tú hypotéku stačí, je to v poriadku, je to úplne normálne a hypotéka zamietnutá nebude. Hej. Ešte aj to, že banky nemajú radi, lebo tam na daňovom priznaní máte napísané riadne a potom máte opravné daňové priznanie. A banky, keď máte, že podávate si opravné daňové priznanie, tak to je takisto veľký problém. Banky sa na to pýtajú, prečo ste si opravili daňové priznanie, a keď zistia, že kvôli tomu, lebo ste si rozhodli, že aby ste si zlepšili zisk, tak ste si rozhodli, že si niečo nezaučtujete a podobne, a to už je taká špekulácia zase ďalšia, môže sa stať, že si urobíte viacej dobre ako zle a že hypotéka bude zamietnutá. Takže s týmto treba dávať pozor. Dobre, ešte ma napadlo nedoplatky na odvodoch. Na to sa treba dať pozor určite. Určite, áno. Tiež zase jedna z výborných otázok. Ak to verejnosť nevie, tak vlastne dá sa sociálna poisťovňa pozrieť. Máme socpoist.sk a hneď na prvej stránke zoznam dlžníkov, tak sa tam všetci vieme skontrolovať. Pre istotu sa treba skontrolovať aj pod názvom SROčky, aj pod svojim menom, alebo vyslovene aj pod, keď som živnostník, tak pod svojím menom. Ak mám nejaké iné podnikateľské meno, tak aj pod tým menom a rovnako aj v zdravotnej poisťovni. Toto sú databázy, ktoré sú normálne verejné už naozaj veľmi veľa rokov a schvaľovatelia normálne do nich nahliadajú, takže vieme si pozrieť sami seba, či sú zaplatené, či sme zaplatili my, alebo teoreticky, aj keď som zamestnanec, či môj zamestnávateľ za mňa zaplatil odvody do zdravotnej poisťovne, sociálnej poisťovne. Takže to sa dá odkontrolovať určite. Dobre, za mňa myslím, že sme spomenuli všetko dôležité. Neviem, či ešte niečo ťa napadá. Myslím, že tak na uzavretie dĺžka hypotéky, aby sme nemali mínuska v daňovom priznaní, aby sme vykázali aspoň nejaký zisk
aby sme si dali pozor na tú pokračujúcu podnikateľskú činnosť, ktorú teraz už musíme dokladovať banke a to je asi tak všetko. Áno, takže ideálne, ak podnikateľ sa spojí s hypotekárnym špecialistom, čo najskôr ešte predtým, ako hypotéku chce riešiť a dáme pod video link na teba, svojim kontaktným údajmi, takže môžu sa na teba obrátiť klienti. Ďakujem ti za rozhovor a verím, že sa ešte niekedy vidíme pri inom podcaste. Určite budem sa tešiť. Veľmi pekne ďakujem za pozvanie.